Výstava od telegrafu k internetu približuje históriu telekomunikačnej a výpočtovej techniky, tak ako samotný názov výstavy napovedá od telegrafu k internetu. Telegraf bol vynájdený v roku 1944, internet o 150 rokov neskôr, ale prakticky ho používame dodnes, tak práve aj v tejto súvislosti tu návštevník môže vidieť aj súčasne používané niektoré teda prvky tej telekomunikačnej a výpočtovej techniky. Na týchto počítačoch si môžu vyskúšať starý internet. Sú tam reálne stránky z 90. rokov. Síce bez obrázkov, ale funguje. A na poslednom pracovisku, na 3., si môžu vyskúšať návštevníci, ako funguje telegraf a či by zvládli napríklad vypípať si svoje meno. Počítač dokáže rozoznať, že či pípajú správne tie svoje znaky svojho mena napríklad. Medzi ďalšie počítače, ktoré sa tu nachádzajú, je tu napríklad starý Macintosh, ktorý má napríklad 1 MB RAM, čo hovorí za všetko. Má čierno-biely obraz. Potom je tu počítač, ktorý tiež bol vyrábaný v Tesle. Je to počítač PMD, ktorý veľa návštevníkov si môžu pamätať zo základnej školy, že to bol počítač, na ktorom sa učili robiť. A ďalej je tu ešte nejaká 286, ktorú si môžu vyskúšať, a počítač, respektíve herná konzola stará 8-bitová k televízoru. Pri realizácii tejto výstavy sme spolupracovali s pánom Rudolfom Kubíkom zo spoločnosti BBXnet, ktorý nám sprostredkoval všetky teda tieto vzácne historické artefakty, a takisto našim partnerom bolo aj Poštové múzeum, ktoré napríklad zapožičalo aj jeden teraz z tých najvzácnejších zbierkových predmetov, a to teda historický telegraf. Ako sme ukladali a prenášali ručne dáta v minulosti, nám ukazuje táto vitrínka. Na úplne prvom poschodí sa nachádzajú diskety, je ich tam asi 2000 kusov, kde pre porovnanie sa nachádza moderný flash disk, ktorý má kapacitu 1 TB. Tých diskiet je tu 2000 a na ten flash disk sa zmestí 700 000 takých diskiet, alebo respektíve obsiahne kapacitu vyše 700 000 týchto diskiet len ten malý flash disk.